Donald McIntyre, investigatívny novinár známy svojou neohrozenou prácou, keď konfrontuje nebezpečné zločinecké organizácie, sa vydal odhaľovať modernú podobu medzinárodného zločinu. Spolu s ním navštívime niekoľko najznámejších miest na svete a stretneme sa s členmi kriminálneho podsvetia, s policajtmi a miestnymi obyvateľmi, aby sme sa dozvedeli, ako v skutočnosti vyzerá život v najdrsnejších mestách sveta. Sme v Istanbule, v nádhernom meste s ponurým tajomstvom, Riadne som mu to zrátal, beretov. kde miliardy dolárov z obchodu s drogami živia terorizmus. Nezostalo tam skrátka vôbec nič. Bolo by neuveriteľné, keby niekto alebo niečo ostalo naživé. Anglicky? Strácam zrak. Donald je v Istanbule, aby nám odhalil tajomstvá obchodu s heroínom. McIntyre. Najdrsnejšie mestá sveta. Istanbul je mesto, ktoré spája dva kontinenty a dve kultúry. Vďaka geografickej polohe je prirodzenou bránou na mystický východ. Mesto získava aj prívlastok najnovšieho centra zábavy na svete. Donald prišiel do Istanbulu, aby nám poodhalil tajomstvá ukryté pod priateľskou tvárou mesta. Istanbul sa nachádza doslova uprostred heroínových obchodných ciest. Turecké gangy využívajú jedinečnú polohu Istanbulu. Mesto slúži ako kanál pre pašovanie drog z makových polí Afganistanu do ulic najväčších európskych miest. Tento obchod ovplyvňuje futbalových výtržníkov aj samovražedné útoky. Donald by chcel zistiť, prečo sa brána východu mohla stať bránou drog smerujúcich na západ. Chce odhaliť súvislosť medzi drogami a medzinárodným terorizmom. Istanbul je jedným z najväčších tureckých miest, domov 12 miliónov ľudí. Mesto je predelené na východnú a západnú časť úžinou Bospor, ktorá spája Čierne a Marmarské more a delí tak mesto na dve polovice. No nielen Bospor rozdeľuje Istanbul. V meste vládne silná futbalová rivalita a extrémne skupiny stojace voči sebe sú ideálnym podhubím pre podsvetie a kriminálnu činnosť. Donald stretáva Okana Altiparmaka, známeho tureckého futbalového historika, ktorý je obyvateľom Istanbulu. Okan je vášnivým fanúšikom futbalového klubu Fenerbahçe. Pri nedávnom stretnutí klubov Fenerbahçe a Galatasaray Okan a jeho priateľ zažili na vlastnej koži, kam až sú násilní fanúšikovia ochotní pre svoj klub zájsť. Po skončení zápasu mi môj kamarát, fanúšik Fenerbahçe, hovoril, ako veľmi nemá rád fanúšikov Galatasaray. Pred nami kráčalo pár fanúšikov Galatasarayu, keď sa tu jeden z nich zrazu otočil a vraví: "Hej, ja som fanúšik Galatarayu." A kamarát: "Na to nehovorím s tebou, vravím to priateľovi, daj nám pokoj." A hneď sa začali biť. Nevideli sme žiaden nôž, až keď sme potom išli na pivo, až po 45 minútach si niekto všimol: "Hej, ve, ty krvácaš." Nakoniec vysvetlo, že ho 7-krát bodli. Útoky nožom sú v Istanbule bežné a predstavujú závažný problém. 80% tureckého obyvateľstva žije pod hranicou chudoby. Nôž je pre mládež ideálny typ zbrane, najmä preto, že sa dá veľmi ľahko zohnať. Musíme si priznať, že najmä ľudia z nižších vrstiev mávajú so sebou aj viac nožov. Nôž, organizované násilie, chudoba. To vedie Donela k podozreniu, že za výtržníctvami na futbalových zápasoch stojí niečo silnejšie ako len láska k domácemu týmu. Donald ide za svojím inštinktom a stretáva Gareta Jenkinsa, novinára, ktorý žije v Istanbule 20 rokov.
Gerrit písal o futbalových fanúšikoch Istanbulu a zaujímal sa aj o to, čo sa v ich kluboch odohráva. Fandiť futbalovému tímu znamená pre Turkov naozaj veľa. Začínajú s tým už v rannej mladosti. Len čo prídu do tínedžerského veku, stávajú sa členmi klubu. Ak sa osvedčia, to znamená nielen osvedčiť sa v boji, ale aj počúvať rozkazy či používať správnu taktiku, dostanú nôž. Ak sa niekto chce stať plateným členom klubu, musí vykonať tzv. Borsu. Bodnú člena nepriateľskej skupiny nožom s 30 cm čepeľou do zadku. Človeka pichnú, zakrútia nožom a vytiahnu ho. Kto to dokáže, stane sa plateným členom. To je už viac ako fandiť svojmu tímu. V podstate je to skúška budúcich zabijakov. Sú dva spôsoby, ako inzultovať člena nepriateľského klubu. Bodnutím priamo do srdca, alebo útokom od chrbta, pričom sa snažia zasiahnuť pečeň. Tvrdé jadrá týchto tureckých klubov sú napojené na podsvetie. V mnohých prípadoch sa členovia klubov takmer denne stretávajú s tureckou mafiou. Ich úlohou je vyberať výpalné, kradnúť, vexlovať, zháňať nových členov. Niektorí z členov sú zapletení aj do obchodu s drogami. Je to len ukážka zložitej štruktúry, toho, ako fungujú organizované zločinecké organizácie. Keď člen dosiahne istý vek a už nemá na páchanie futbalových výtržníctiev, môže sa v hierarchii posunúť vyššie a zúčastňovať sa na iných formách organizovaného zločinu. Je takmer isté, že futbalové výtržníctvo je spojené so závažnejšími kriminálnymi aktivitami. Tam si organizovaný zločin vyberá nových členov. Ako to už v takýchto kruhoch býva, drogy sú vždy niekde na blízku. Vďaka svojej polohe je Istanbul jedným z najväčších tranzitných miest heroínu na svete. Droga, s ktorou sa tu obchoduje, pochádza totiž z pohorí Afganistanu. Ale okrem heroínu je tu ešte jedna vec, ktorá zanecháva na Istanbule stopy. Islamský extrémizmus. Ďalej uvidíte, že heroínové gangy a teroristi dokážu bojovať priamo v uliciach Istanbulu. Keď za nami blislo modré svetlo, bolo jasné, že sa tam strieľa. Bazúky, kalašníkovi, kopa zbraní. S Donaldom McIntyrom sme v Istanbule, v nádhernom, nezabudnuteľnom meste. Gangy vytvorili z mesta centrum obchodu s heroínom. Gangy však nekontrolujú iba heroín prechádzajúci hranicami. Zásobujú aj odhadom 4 milióny narkomanov v celom Turecku. Mafia má v Istanbule dlhodobý vplyv na nočné kluby na námestí Taksim a v jeho okolí, kde predáva drogy a podvádza náhodných návštevníkov očarených žiarivými svetlami a nádhernými ženami. V 80. rokoch sa ľudia báli navštevovať tieto časti mesta. Gangsteri vás mohli v kluboch okradnúť. Boli to jednoznačne pasce na turistov. Prisadli ste si k rusky hovoriacemu dievčaťu na jeden drink a dostali ste účet $5000. Zaplaťte účet, alebo vás dobodajú. Díleri platení mafiou ponúkli klubom ochranu a na oplátku mohli predávať drogy tisícom mladých, ktorí si do nočných klubov prichádzali užiť. Musíte sa obávať mafie a jej praktík, tzv. Ochrany. Nechcem nikoho menovať, ale hovoril som o tom s jedným majiteľom klubu. Na otázku, čo proti tomu robí, mi odpovedal, že pouličného dílera zamestnajú ako klubového dílera drog, veď väčšina podnikov má niekoľkých vyhadzovačov a niekoho na ochranu potrebujete. Bohužiaľ, niekto z manažerov klubu musí s mafiou nadviazať kontakt, aby bol pokoj. Ako v každej európskej metropole, organizovaný zločin sa postupne udomácnil aj tu. Rozľahlé predmestia Istanbulu mimo turistických centier rozhodne nie sú pre slabé povahy.
2/3 obyvateľov Istanbulu žijú v chudobných štvrtiach mesta. Niektoré oblasti sú veľmi nebezpečné a na mape ich ani nenájdete. Nachádzajú sa tam 2/4 nazývané Dolapdere a Talebiše. Vo veľkom sa tam obchoduje s drogami, ale okrem toho tam fungujú tiež gangy, ktoré žijú z drobnej kriminálnej činnosti. Zlodeji a vreckári si nažívajú vedľa seba. Po zotmení som tam nikdy nebola sama. Mohlo by to byť nebezpečné. Osobne som tam bola len 2-krát a nemôžem povedať, že by som sa triasla strachom, ale na prvý pohľad bolo vidno, že sú to veľmi nebezpečné miesta. Downell sa nespolieha na chýry. Pravdu o istanbulských uliciach chce zistiť osobne. Má dohodnuté stretnutie s niekým, kto v jednej z týchto obávaných štvrtí býva. Downell púšťa relatívne bezpečie centra Istanbulu a mierí na jedno zo známejších predmestí. Podarilo sa nám získať kontakt na jednu osobu. Nevieme presne, čo nám povie, ale slúbil nám, že prezradí, ako toto mesto funguje a kto ho riadi. Dozvedeli sme sa, že muž, s ktorým má Downell stretnutie, bol zapletený s jedným z istanbulských futbalových gangov. A keď Downell berie do úvahy ich povesť, obáva sa, či stretnutie prebehne podľa plánu. Kontakt prichádza neskoro a na prítomnosť kamery reaguje nervózne. Downell s ním preto musí jednať opatrne. Ako veľmi sa mafia a podsvetie podieľa na živote v Istanbule? Keď sa na vec pozriete s odstupom, zistíte, že všetko je v rukách mafie. Od predajcov zeleniny na trhu až po nočné kluby a bary. Taká je realita. Koľko z drog pašovaných na západ prejde cez Istanbul? Turecko je centrom pašovania drog. Je jasné, odkiaľ peniaze prichádzajú a kto z nich profituje. A nakoniec to nie je len o obchode s drogami, ale aj o obchode so zbraňami. Niektorí ľudia musia na obchode s drogami zarábať milióny eur a dolárov a môžu si vďaka tomu stavať obrovské domy a kupovať jachty. Profituje z tohto obchodu aj Istanbul? Niektoré veci sa časom stanú tabu. Nedajú sa rýchlo zmeniť. Niektoré spoločnosti zarábajú milióny, ale nikto netuší, odkiaľ tie peniaze pochádzajú. Je zrejmé, že organizovaný zločin je v Istanbule pevne zakorenený, no náš kontakt už nechce zachádzať do podrobností. Downell sa rozhodol objasniť, ako kriminálne gangy využívajú Istanbul. Týmito ulicami sa po stáročia ozývali starobilé modlitby. Mesto ležalo aj na veľkej hodvábnej ceste, ktorou sa korenie a textil vozilo z ďalekého východu a orientu na západ. Cesty, tie ostávajú doteraz, no tovar, ten sa zmenil na nepoznanie, na medzinárodný terorizmus a drogy. Istanbul je jediné mesto na svete, ktoré leží na 2 kontinentoch. V minulosti bol hlavným mestom Osmanskej ríše. Vtedy sa volal Carihrad. Ríša ovládala rozľahlé oblasti Stredného východu, Severnej Afriky a východnej Európy. Na hodvábnej ceste, významnej obchodnej spojnici ďalekého východu s Európou, bol Istanbul dôležitou obchodnou zastávkou. Na konci prvej svetovej vojny patrila Osmanská ríša medzi porazených. A v roku 1923 sa pod vedením Mustafu Kemala Atatürka zrodila moderná Turecká republika. Nová republika premostila kontinenty, Európu a Áziu. Jej susedmi sa stali Grécko a Bulharsko na západe a Irán a Irak na východe. Hornatú východnú hranicu nie je ľahké strážiť, preto je to vhodná oblasť na pašovanie drog. Aká je história obchodu s drogami v Istanbule?
Do 90. rokov sa väčšina opia privážala do chudobných štvrtí Istanbulu, kde ho spracovali na heroín. Odtiaľ drogu prepravili na západ do Európy. Väčšina heroínu, ktorý Tureckom prechádza, pochádza od niekiaľ z Afganistanu. Afganistan produkuje najviac ópia na svete. Počas prísneho režimu Talibanu bolo pestovanie ópia v Afganistane zakázané. Po útokoch na dvojičky 11. septembra 2001 a po následnej invázii amerických vojsk sa ale všetko zmenilo. Krajina sa ocitla v zmätku, ktorý len napomohol prudkému zvýšeniu produkcie ópia. V roku 2007 sa v Afganistane vyrobilo 800 000 kg heroínu. Hodnota takéhoto množstva drogy na ulici až 20 miliárd eur. Jednoducho povedané, je to 90% svetového obchodu s heroínom. Pašujú ho cez Irán, potom cez východno-tureckú hranicu do Istanbulu a odtiaľ do Európy. Zaoberali ste sa, alebo písali ste o tom, že Istanbul je v drogovom obchode tranzitným bodom medzi západom a východom. Kvôli dobrému obrazu Turecka sa o pašovaní heroínu v médiách veľa nedozviete. Pravdu povediac, pre kohokoľvek z domáceho prostredia je nebezpečné zaoberať sa touto problematikou. Ja som sa o to pokúšal, ale musíte byť nadmieru opatrní, pretože organizovaný zločin v Istanbule má mimoriadnu silu. A novinár, ktorý by išiel po stope narkobaróna, nedostane žiadnu ochranu. Ak ide o drogy, organizovaný zločin má nad mestom zvláštnu moc a prenikavý strach, ktorý sa tu šíri, bráni novinárom, aby sa tým zaoberali hĺbšie. Istanbulom nepochybne prechádza veľké množstvo heroínu. Z odhadovaných 4 miliónov drogovo závislých v Turecku, 1 milión žije v tomto meste. Ideme na stretnutie s nemenovaným kontaktom, ktorý chce na vlastnú žiadosť ostať v ilegalite. Má nám poskytnúť reálny pohľad do sveta obchodu s narkotikami v tomto meste a v celej krajine. To nám sľúbil a nám neostáva nič iné, len počkať, čo nám prezradí. Downal vchádza do skrytých uličiek. Človek má pocit, ako by bol 1 000 000 kilometrov od turistických štvrtí. Pritom sa nachádzajú len pár krokov od svetlami prežiareného námestia Taksim. Má tu stretnutie s bývalým narkomanom, ktorý nám kvôli svojim kontaktom s podsvetím nechce ukázať tvár. Aké drsné sú ulice Istanbulu? Ak niekto začne brať drogy, čakajú ho len problémy. Vaša sestra sa môže stať prostitútkou, ľudia sa stávajú zlodejmi, navzájom sa strieľajú, obviňujú z krádeží drog alebo peňazí. Ako vo väčšine miest aj obyvateľov Istanbulu problémy narkománie ovplyvňujú. Okrem toho, Istanbul si musí poradiť s miestnymi mafiami, ktoré majú zásadný vplyv na mestské komunity. Kam až zachádza bezohľadnosť drogových dílerov v Istanbule a v Turecku? Sú natoľko krutí, že by zabili aj vlastného brata. Takýchto ľudí je v týchto uliciach mnoho. Pracujú pre mafiu, len aby si zarobili na jedlo. Chudobní sa predajom drog možno snažia iba prežiť, ale skutočnú moc majú v rukách mafiánsky bosovia. Kto vôbec bohatne na miestnom trhu s drogami? Profitujú z toho najmä pašeráci a podľa mňa v tom majú prsty aj ľudia, ktorí obchodujú so zbraňami. Veď peniaze z obchodu s drogami sa nemôžu len tak stratiť. Kam asi idú? Juhovýchodne máme Afganistan, južne od neho je zas Pakistan. Odtiaľto drogy prichádzajú sem a potom idú ďalej do Európy a niekde v tomto procese peniaze niekam idú. Tak kam idú? V Turecku na peniazoch z tohto obchodu pár ľudí veľmi zbohatlo. Existuje v Istanbule mafiánska rodina, ktorá riadi import, export a iné ilegálne aktivity vrátane zásobovania mesta drogami alebo zbraňami? Samozrejme, že áno. Ja vám však neposkytnem žiaden z nich, pretože sú to mená známe v Turecku alebo vo svete.
Obchod s drogami prevádzkujú najmä ľudia z východu krajiny. Meno rodiny, o ktorej sa môžeme dopočuť v Londýne, je Bajbasinovci. Nezaplietajte sa s nimi. Ani do toho nechoďte. To meno nechcem ani len vysloviť. Na mojom živote mi nezáleží, ale mám syna a chcem, aby bol v bezpečí. Jedno meno. Neželané meno, ktoré som spomenul, patrí rodine, ktorá pravdepodobne patrí medzi najväčšie drogové klany v tomto meste, v tejto krajine. A preto pravdepodobne reprezentuje aj jednu z najväčších rodín svetového obchodu s drogami. Meno, ktoré reprezentuje svetový drogový export, je Bajbasinovci. Bajbasinovci sú v Istanbule obávanou rodinou. Až tak obávanou, že ani vyliečený narkoman ich radšej nechce spomínať. Bajbasinovci pochádzajú z mesta Lís, z malého mestečka na juhovýchode krajiny, z oblasti, ktorá je preslávená pašovaním drog. Ak spomeniete Bajbasinovcov, ľudia sa zachvejú od strachu a odmietnú o nich čokoľvek povedať. Momentálne dvaja najdôležitejší členovia tohto rozsiahleho klanu síce sedia za mrežami, no aj napriek tomu si rodina naďalej udržuje dôležité postavenie. Stále šíria medzi ľuďmi strach. Zastrašovanie bolo vždy ich strategickým nástrojom. Neustálou hrozbou krutého násilia si zabezpečovali potrebnú lojalitu všetkých okolo seba. Drogová sieť Bajbasinovcov časom získala meno Turecká spojka. Pri transporte heroínu do celého sveta spolupracuje časť členov Tureckej spojky v Európe a zvyšok rodiny v Istanbule. Táto organizácia im umožnila dodávky heroínu transportovať v obrovských množstvách. A podobne ako každý ich krok, aj tento je pod prísnym dohľadom najvierohodnejších členov gangu. Bajbasinovci pašerácky obchod kontrolujú zastrašovaním. Ich obchody prebiehajú dôverne a v tichosti. Ani zahraničný novinár v Istanbule nie je ochotný hovoriť o tejto veci. Downell preto pocestuje späť do Londýna, aby tam vďaka časti tureckej spojky v Anglicku naviazal ďalší kontakt. Ďalej uvidíte. Downell stretne jedného z najobávanejších pašerákov heroínu na svete. Prevážali sme také množstva heroínu a sme tým znížili jeho cenu. A pri rozhovore s obeťou teroristického útoku odhalí napojenie drogových peňazí na terorizmus. Kedy vás napadlo, že váš muž už asi nežije? Pravdu povediac, tušila som to od prvého okamihu. Nemohla som o tom ani trochu pochybovať. S Downellom McIntyrom sme v očarujúcom a podmanivom Istanbule. V meste, ktoré je však tiež najväčším hráčom v distribúcii heroínu, aj nehasnúcim zdrojom teroristických hnutí. Downell narazil na priepas ticha, preto na 24 hodín odlieta do Anglicka, aby našiel niekoho, k tomu povie o drogovom obchode viac. Veci, ktoré sa v meste samotnom nikto neodváži spomenúť. V Istanbule o neslávne známej tureckej spojke, o kriminálnej pašeráckej sieti, ktorá sa stala jedným z najväčších distribútorov heroínu na svete, už nikto nechcel hovoriť. Jedným zo zakladateľov siete je Sulejman Argun. Momentálne žije v Londýne a súhlasil, že nám o tom do detailu porozpráva. A tak sme sa pre jeho a našu bezpečnosť dohodli na stretnutí na verejnom priestranstve. V kriminálnom podsvetí je známy ako Turek zo severného Londýna. Sulejman a jeho gang dovážali veľké zásoby heroínu z Istanbulu do zvyšku Európy. Gang operoval od konca 80. rokov až do zatknutia jeho členov na začiatku 90. rokov. Odsúdili ich dohromady na 110 rokov vo väzení. Sulejman dostal 14 rokov. Keď ma zatýkali, po celej hrudi som mal červené bodky snajperov, mierili na nás hora z mestskej knižnice.
Mali pravdu, keď vás označili za zločinca? Áno, pretože vedeli, že pri sebe vždy nosím zbraň. Vedeli to, takže asi áno. Použili ste niekedy v zlosti tú zbraň? Áno. Niekto sa ma pokúsil okradnúť a ja som ju použil. Nebudem hovoriť kde a kedy, alebo čokoľvek iné, ale riadne som mu to zrátal. Beretov. V najlepších časoch pašoval Sulejman a jeho skupina z Istanbulu do Európy tony heroínu. A pri distribúcii tak obrovského množstva museli byť pripravení na čokoľvek. Boli ste známou osobou. Vybudovali ste dodávateľskú sieť obchodu s heroínom, takzvanú tureckú spojku. Áno. Mal som na starosti celú distribúciu heroínu a jej hromadenie zisku v Anglicku. Z Afganistanu do Londýna, do Liverpoolu, do Manchesteru, do Škótska. Cez Istanbul? Áno. Prevážali ste to cez celú Európu, cez mesto, cez Londýn? Hej, mal som niekoľko aut s vyzbrojenou posádkou. A ak by sa vás pokúsili zastaviť? To by bola divoká prestrelka, bazuky, kalašníkovi, kopa zbraní. Nekladli sa žiadne otázky, pretože ľudia boli za svoju prácu platení. Keď sa za nami blislo modré svetlo, bolo jasné, že sa tam strieľa. Turecká spojka bola tak veľkou operáciou, bola krytá takým množstvom peňazí, že ako Sulejman tvrdí, mohli podplatiť úradníkov, kedy sa im zachcelo. Platili ste aj policajtov alebo colníkov? Áno, v Taliansku. Colníkov? Áno, aj tu na letisku. Ako ste colníkov platili? Dopredu, v hotovosti. Na letisku v Heathrow nás dokonca zobrali dozadu. Tam sme si tovar pokojne vyzdvihli. Takže ste nemuseli ísť cez colnú kontrolu. Tovar nešiel ani batožinovými pásmi. Všetko šlo bokom a niekto z našich ľudí to potom vyzdvihol. Rozsah korupcie, ktorú nám tu Sulejman opisuje, je alarmujúci. Sulejman a turecká spojka mohli pašovať heroín do krajín, ako napríklad Británia, v takom ohromnom množstve a sa to prejavilo na pouličnej cene drogy. Dovážali sme také množstvo heroínu. Viete, my sme sa ho chceli iba čo najrýchlejšie zbaviť. Bolo to 250 až 300 kg heroínu skoro každý mesiac. Výsledkom bolo, že cena heroínu klesla. Takže vy ste na tom zarábali milióny a milióny libier? Áno, vo svojom dome som bežne na dlášku obývačky vysypal 2 čierne tašky plné peňazí. Neviem presne, okolo 500 000 libier. Časom som bol z toho pohľadu doslova chorý a potom som to dával rátať radšej niekomu inému. Nemohol som zniesť pohľad na takú kopu peňazí, bolo mi z toho zlé. V obchode s drogami možno zarobiť množstvo peňazí veľmi rýchlo, ale takisto rýchlo môžete o ne aj prísť. Za množstvo heroínu, ktoré Sulejman prepašoval, mu súd vymeral 14 rokov väzenia. Po Sulejmanovom zatknutí tak na trhu ostala veľká diera. A to bol ten správny čas pre vstup Bajbasinovcov. Napríklad Bajbasinovci, veľká turecká rodina s rozsiahlými konexiami. Nepoznám. V obchode s drogami boli až po krk. Boli sme to my, kto ho rozbehol. S 11 kilami. Vy ste vytvorili Bajbasinové impérium? Áno, Bajbasin za nami prišiel, že má 11 kil a či mu s tým vieme pomôcť. Preniesli sme to z Turecka do Talianska a s tými 11 kilami si vybudoval svoje impérium. Sú nebezpeční? Rozhodne. Ja osobne sa nemám čoho obávať. Nebojím sa ich. Ale poznám Bajbasina a je to veľmi drsný chlap. Prefíkaný a lstivý. Nedá sa mu vôbec veriť. V súčasnosti je Bajbasinovský klan napojený na ďaleko nebezpečnejšie organizácie v Turecku. Sú zapletení z PKK, kurdskou stranou pracujúcich, pašerákmi zbraní, ale kontrolujú aj obchod s heroínom. Bajbasin bol v Turecku hľadanou osobou, nemohol tam vstúpiť 4 roky. Ukrýval sa v Iráne a v Iraku, pretože kurdským povstalcom dodával zbrane. Downell sa vrátil do Istanbulu vyzbrojený týmito informáciami a mieri na predmestie na ďalšie stretnutie. Tentoraz dúfa, že sa mu podarí zistiť, ako súvisí heroín s kurdskými povstalcami.
PKK je skrátka pre kurdskú stranu pracujúcich, jednu z najobávanejších teroristických organizácií Turecka. Na územiach bývalej Osmanskej ríše sa rozkladali kurdské provincie a po založení Tureckej republiky týmto etnikám venovali len malú pozornosť. Starobilý Kurdistan doslova zmizol z mapy. Hnev primel Kurdov sformovať kurdskú stranu pracujúcich, národné hnutie za vytvorenie samostatného kurdského štátu. Koncom 70. rokov začali proti tureckej vláde organizovať teroristické akcie, ktoré si vyžiadali už množstvo ľudských obetí. PKK bojuje za svoju vlast. Obľúbeným terčom jej bombových útokov sa stali finančné centrá v Istanbule. Podľa toho, čo Sulejman naznačil v Londýne, Donnell začína tušiť, že peniaze potrebné na tieto útoky pochádzajú priamo z obchodu s heroínom. Najväčší pašeráci sú obvykle z Kolumbie, ale to je úplne iný rozmer pašeráctva a ja viem, ako to funguje. V Turecku je s kurdskými povstalcami veľký problém. Kurdská strana pracujúcich je financovaná najmä z drogového obchodu. Živia ich peniaze z predaja drog. To je realita. Vedia to ľudia na ulici, viem to ja a vie to aj vláda. Vďaka peniazom z predaja drog sa obete kurdských teroristických útokov na ľudských životoch rátajú v tisícoch. Teror na východe sa nikdy neskončí. Doteraz zomrelo už približne 30 000 ľudí. Ak sa to nepodarí zastaviť, zomrie ďalších 30 000. Heroín, ktorý Istanbulom preteká, nepochybne nesie vinu na smrti nevinných obetí. Opiáty ale svoju cestu začínajú v Afganistane, takže niekto musí závratne bohatnúť aj tam. Domáci novinár Nihat Altines tejto otázke dobre rozumie. Teroristické skupiny sú bez pochyby podporované financiami z predaja drog. Drog, ktoré pochádzajú z juhovýchodu, najmä z krajín ako Afganistan, Irán a Irak. Teroristické organizácie Al-Qaida, kurdská strana pracujúcich a mnoho iných teroristických skupín Blízkeho východu sú závislé na obchode s drogami. Podľa vyhlásenia Organizácie spojených národov z minulého roku prinajmenšom $500 miliardy z afganského heroínového obchodu išlo Talibanu a pridruženým teroristickým skupinám, napríklad Al-Kaide. Extrémistické skupiny využívajú tieto peniaze na teroristické útoky namierené voči Západu. Istanbul leží na dvoch rozdielnych kontinentoch, na dvoch odlišných kultúrach. V meste je hlboko zakorenená východná kultúra. Obchodníci zo západu však majú dvere otvorené. Táto tolerancia voči vplyvu západu je ale pre islamských extrémistov nepriateľná a tak sa stal zákonitým terčom ich útokov. Medzinárodný terorizmus rozprestiera svoje pavučiny aj nad týmto mestom. Ako to už býva v každej turisticky atraktívnej destinácii, no nebezpečenstiev tu číha viac. V posledných rokoch sa útoky Al-Kaidy na ambasády západných štátov stali nepríjemnou realitou. Pri útoku na americký konzulát v júli 2008 zahynuli 3 policajti. A už skôr Istanbul zažil najväčší teroristický útok vo svojej histórii. Pri samovražednom útoku 20. novembra 2003 2 nákladné autá plné výbušnín zasiahli ústredie HSBC a britský konzulát. Anglicky, strácam zrak. Výsledkom bolo 27 mŕtvych a 400 ranených. Mnohí boli pritom občanmi Turecka a nie západných štátov, ako mali útočníci v úmysle. K útokom sa prihlásila Al-Qaida a viacerí jej členovia boli zo spolúčasti na tomto čine usvedčení.
Downell by sa chcel o týchto obetiach dozvedieť viac, preto oslovil Viktóriu Shortovú, vdovu po britskom generálnom konzulovi Rogerovi Shortovi, ktorý zahynul pri bombovom atentáte. Žije naďalej v Istanbule a toto je o tragickej smrti jej manžela prvý televízny rozhovor. Bola som na konzuláte a ako zvyčajne som sa starala o záhradu. Okolo 11:00 do obeda sme si zvykli dať kávu. Povedala som záhradníkovi, že pôjdem kúpiť mlieko. Bola som asi na polceste nedaleko konzulátu a potom nastal ten výbuch. Spomínam si, ako všetko naokolo lietalo a každý utekal. Dve nákladné autá plné výbušnín vrazili do časti konzulátu a explodovali. Všetko bolo úplne zničené. Bolo to veľmi zvláštne a pripomínalo to tak trochu púšť. Všetko bolo hnedasté, neostalo tam skrátka nič. Všetko zmizlo. Kompletne. Neverili by ste tomu, kým by ste to nevideli. Proste preč. Všetko bezfarebné a hnedasté. To si vybavujem zo všetkého najviac. Keď Viktória videla toľkú deštrukciu navôkol, okamžite vedela, čo sa asi stalo s jej mužom. Kedy vás napadlo, že váš muž už asi nežije? Pravdu povediac, tušila som to od prvého okamihu. Veď tam neostalo vôbec nič. Bolo by neuveriteľné, keby niekto alebo niečo ostalo nažive. Downell si z prvej ruky vypočul, aké devastujúce následky má terorizmus. Rozhodol sa zistiť, čo urobia úrady preto, aby terorizmus zastavili. Ďalej uvidíte. Downell sa stretne so šéfom tureckého protidrogového úradu. Minulý rok sme zabavili 800 až 850 kg heroínu. Downell McIntyre je v Istanbule, v meste väznenom afgánskym heroínovým obchodom a medzinárodnými teroristickými sieťami. Stovky miliónov eur, ktoré pochádzajú z obchodu s drogami, putujú z východu do ulic západnej Európy práve cez Istanbul. Downell bol počas svojej cesty na stope organizáciám, ktoré tieto obchody zastrešujú. Osobne sa rozprával s ľuďmi, ktorých tento obchod poznačil. S narkomanmi, aj s obeťami teroristických útokov. Ale čo robí Turecko, aby bol tento obchod zastavený? Má Istanbul nádej do budúcnosti? Turecká protidrogová jednotka je považovaná za jednu z najlepších vo svete. Trénujú drogových špecialistov z celého sveta. Šéfom oddelenia je Ogus Adin. Na doterajšie úspešné zásahy svojho tímu je patrične hrdý, ale uvedomuje si, že to sú len malé kvapky v mori. Minulý rok sme zabavili 800 až 850 kg heroínu. Znie to síce dobre, ale my vieme, že to nestačí. Zvyčajne sa podarí zabaviť iba 10% z celosvetovej produkcie. Biz üretimin hemen hemen %10'u kadarını yakalamış görünüyoruz. S 10% zabaveného heroínu je boj proti organizovanému zločinu a obchodu s drogami ešte len na začiatku. Aj keď turecké úrady tu hrajú hlavnú úlohu, v tejto bitke by len ťažko mohli vyhrať bez spojenca. Obchod s drogami nie je problém, ktorý by sa týkal iba našej krajiny. Z našich prieskumov a aj podľa kolegov z Anglicka, drogový obchod v Británii je napojený najmä na turecké organizácie a preto s britskými úradmi úzko spolupracujeme.
Türk organizasyonlarının etkin olduğu ifade ediliyor. Naším skutočným cieľom je pomôcť ľuďom zbaviť sa jedovatých drog. Asıl amacımız olan insanların zehirlenmesine. Avšak zbaviť sa narkotík na celosvetovej úrovni vyžaduje medzinárodné pochopenie tureckého problému a pomoc pri jeho postupnom odstraňovaní. Turecké úrady majú veľké problémy pri vyjednávaní s drogovými pašerákmi. Svoj cenný tovar prevážaný v transportoch si chránia s použitím strelných zbraní. Úrady takto prišli už o mnoho statočných úradníkov či vojakov, ktorí sa pašovaniu snažili zabrániť. Pašeráci predstavujú skutočnú hrozbu pre ľudí na celom svete. Napriek namáhavej práci medzinárodných súdov sa z Turecka neustále exportujú kvantá heroínu. S majetkom, ktorým drogoví baróni disponujú, nemajú gangy ani mafia žiadne morálne zábrany. Uplatniť zákon pri obchode s drogami je prakticky nemožné. Pašeráci majú o mnoho menej vlastných zákonov ako obhajcovia zákona. Naopak, disponujú oveľa väčšími finančnými prostriedkami, ktoré na svoju činnosť používajú. Všetko, čo polícia a colníci môžu robiť, je akurát tak hrať sa na naháňačku. Viete, polícia je vždy akoby o krok pozadu. Vždy, keď odhalia niečo nové, čo môže gangy pozastaviť, oni okamžite reagujú a prídu s niečím novým. Spôsob, akým v súčasnosti organizovaný zločin funguje, je viac menej podobný medzinárodnej organizácii. A ak aj máte to šťastie a mafiánskeho vodcu usvedčíte, je to ako valiaci sa kameň. Vždy sa v ich hierarchii nájde niekto iný, kto celý gang povedie aj naďalej. Takže, aj keď sú Hussein a Abdul Bajbasievci za mrežami, zdá sa, že články gangu fungujú aj naďalej a dodávky heroínu z Afganistanu do Turecka vôbec nespomalili. S Donelom McIntyrom sme navštívili Istanbul, aby sme prenikli do zákulisia obchodu s heroínom, ktorý pôsobí smerom z Turecka do Európy. Namiesto toho sme však odhalili nebezpečné prepojenie drogového trhu na vojnu v Afganistane. Najväčšie nebezpečenstvo predstavujú drogoví baróni. Páni vojen, ktorí kontrolujú produkciu opia a heroínu, na chudobných farmároch zarábajú obrovské peniaze, spôsobujú korupciu a ruinujú krajinu. Na medzinárodnej úrovni po nich ostáva spletitý problém. Bude to veľmi dlho trvať, kým sa z toho Turecko spamätá. Je jasné, že zďaleka nejde len o produkciu ópia. Obchod s heroínom zasahuje do vojny v Afganistane, do oslobodzovacích bojov kurdských separatistov, ale aj do globálneho konfliktu medzi Východom a Západom. Prepojenie drog a terorizmu je desivou realitou dnešných dní a riešenie nie je ani zďaleka na blízku. Tepnami Istanbulu preteká heroín, ale kým túžba po droge západných mocností nebude nasýtená, mýtické mesto Istanbul bude musieť znášať následky.